Fascinovaný. Nevie, čo sa deje. 35 poprvé. Že rada by som sa s nimi stretla pri práci. Dnes s mojimi skúsenostiami, ktoré mám, aj vďaka ním. A rada by som s nimi robila to, čo ma učili. To znamená s režisérmi, ktorí ma viedli, by som sa nechala režírovať, a s Ľubom Kostelným, ktorý ma viedol tiež, by som si zahrala. Neviem, opýtal by som sa, že kedy sa najskôr stretneme, no. To by som sa určite opýtal teraz, keby sme sa stretli, že kedy sa intenzívnejšie niekedy zase stretneme. Ja by som sa ich opýtal, prečo šli robiť to, čo šli robiť, prečo si ten, ktorý odbor vybrali, a opýtal by som sa ich, že či si myslia, že má zmysel učenie sa ako také a vzdelávanie sa. Ja niečo podobné, prečo si vybrali ten odbor, ktorý si vybrali, a čo ich, aspoň jedna vec, ktorá ich na tom najviac baví.